Pochválený budeš Kristus, milí bratia a sestry, milé deti, milí pedagógovia, sestry a bratia v Kristu. Pokračujeme v knihe Jouket, katechizmus pre mladých, a to 3. Božím prikázaním. Čítať budem stranu 200 a 201 a tretinovú stranu 202, kde je to dokončené. Môžeme ísť na to. Ako vieme, tretie prikázanie znie: pamätaj, že máš svetiť sviatočné dni. Prečo sa v Izraeli svetí sobota? Je otázka. Sobota je pre Izrael veľkou pripomienkou Boha, stvoriteľa a osloboditeľa. Sobota pripomína 7. deň stvorenia, o ktorom sa píše, že Boh odpočíval a oddychoval. To isté do istej miery pre všetkých ľudí platí, aby prerušili prácu a nabrali nový dých. Dokonca aj otroci a služobníctvo mali sláviť sobotu. Pripomína to vyslobodenie Izraela z egyptského otroctva. Pamätaj, že si bol otrokom v egyptskej krajine. Deuteronomium 5. kapitola 15. verš. Sobota je teda oslavou ľudskej slobody. V sobotu si možno oddychnúť. V sobotu neplatí rozdelenie sveta na pánov a podaných. V tradičnom životodárstve je tento deň dňom slobody a odpočinku. Aký je Ježišov postoj voči sobote? Ježiš uznáva posvätnosť soboty a svojou božskou autoritou podáva jej práve vysvetlenie. Sobota bola ustanovená pre človeka a nie človek pre sobotu. Marekové evanjelium 2. kapitola 27. verš. Ježiš uzdravuje chorých aj v sobotu a chápe sobotu ako deň Božieho milosrdenstva. Tento Ježišov postoj si môžu jeho súčasníci vysvetľovať dvojakým spôsobom. Bude Ježiš skutočne Bohom, zoslaný Mesiáš, a potom je pánom aj nad sobotou. Marek 2. kapitola 28. verš. Alebo je len obyčajný človek a potom je jeho postoj k sobote hriechom proti zákonu. Prečo kresťania nahradili sobotu nedeľou? Kresťania nahradili slavenie soboty, slavenie nedele, pretože Ježiš Kristus stal z mŕtvych v nedeľu ráno. Pre kresťanov sa tak nedeľa stála prvým zo všetkých dní dňom pána. Kresťanská nedeľa má 3 podstatné prvky. Prvý, pripomína stvorenie sveta a sprostredkováva slávu Božej dobroty. Druhý, pripomína deň, keď bol svet obnovený Ježišovi Kristovi. Takto vyjadruje modlitba z veľkonočnej vigílie. Obdivuhodne si stvoril človeka a ešte obdivuhodne si ho vykúpil. Po tretie, na nedeľu sa presúva aj motív odpočinku, a to nie len preto, aby si človek odpočul od svojej práce, ale tiež preto, aby nedeľa bola predobrazom večného odpočinku človeka v Bohu. Ako kresťania premieňajú nedeľu na deň pána? Kresťan katolík slaví nedeľu, alebo v predvečer nedele, svätú omšu. V nedeľu nevykonáva nejaké práce, ktoré by mu bránili uctievať Boha, narušili by svetočný charakter tohto dňa a narušili by jeho radosť, pokoj a odpočinok. Nedeľa je dňom slávenia veľkonočného tajomstva, preto sa kresťan tento deň od najstarších čias schádza, aby oslavil smrť a zmŕtvychvstanie svojho vykupiteľa, aby mu prejavoval svoju vďačnosť a znovu sa zjednotili tak s ním, ako aj s ostatnými členmi cirkvi. Preto je dôležité pre každého kresťana, katolíka, aby svetil nedeľu i ďalšie cirkevné sviatky. V rámci nedeľného pokoja sú dovolené iba naliehavé rodinné povinnosti a dôležité spoločenské úlohy. Keďže účasť na nedeľnej bohoslužbe je pre života kresťana zásadná, cirkev označuje neprítomnosť na nedeľnej svätej omši s výnimkou závažných dôvodov za ťažký hriech. Prečo je dôležité, aby nedeľa bola v občianskej spoločnosti uznávaná ako sviatočný deň? Je to dôležité preto, aby všetci mali skutočnú možnosť dostatočne využívať odpočinok a voľný čas, ktorý im umožní pestovať náboženský, rodinný, kultúrny a spoločenský život. Preto kresťania v kresťansky orientovaných krajinách žiadajú nielen štátnu ochranu nedele, ale aj oni od iných nežiadajú prácu, ktorú sami nechcú v nedeľu vykonávať. Veď všetci majú mať podiel na novom nadýchnutí sa. Na budúce pokračujeme
prikázaním a každý týždeň som sa rozhodol, každý týždeň vyjdú 2 videá. Začneme teraz pôstnym obdobím a potom už budeme pokračovať, dokým neskončíme UCAT. Potom následne zase začneme preberať evanjelia, ako aj čítanie evanjelií, taká menšia audiokniha a potom následne, až keď príde čas, tak budeme pokračovať ešte. Sa vrátime do starého zákona a budeme čítať žalmy, knihu piesní a príslovia. Prajem vám príjemný zvyšok dňa a uvidíme sa u ďalšieho videa videa z UCAT, katechizmus pre mladých. S Pánom Bohom.